Na niektorých sociálnych sieťach v ostatnom období rezonuje otázka zámeru využitia kazety číslo 2 na skládke odpadu Holíč Bresty. V reakcii na množstvo rôznych názorov primátor bližšie celú záležitosť ozrejmil. Poviem asi toľko. V Holíči žijem 55 rokov a aj ten môj dom, v ktorom bývam, je momentálne, čo sa týka tej vzdušnej čiary, najbližšie z tých obydlí, alebo jedno z najbližšie k tej skládke, ktorá bola vybudovaná zhruba pred 2 rokmi. A neviem si predstaviť, že ja by som mal byť ten, ktorý by mal podpísať alebo tlačiť, aby na tejto skládke, tak ako je odkomunikovávané na sociálnych sieťach, mal byť nejaký nebezpečný odpad typu zrzavené sudy z Vrakune či z Vajnor, biologický odpad z Iráku, ktorý som tam nenašiel, alebo vyhoreté palivo z našich atómových elektrární jadrových, či už Mochovce, alebo Jaslovské Bohunice. Toľko asi na začiatok. Viete, za tie roky málo ľudí v Holíči urobilo pre environment toľko, čo ja. Musím dať do pozornosť revitalizácia Píle. Sice ešte nie je dokončená, ale je započatá a myslím si, to, čo sa zatiaľ urobilo, je len v prospechu Holíčanov a hlavne toho životného prostredia. Vyčistenie vodných valov okolo zámku. A hlavne kedysi skládka komunálneho odpadu, v ktorom je toľko nebezpečného odpadu z bývalých prevádzok, ktoré tu výrobné fungovali, či to boli lanárske, konopárske závody, alebo bývalý Kufris, závody 29. augusta, partizánske pobočka Holíč. Že to nie je ani normálne, keby sme urobili ten rozbor toho, čo sa v tej bielej jame nachádza. Vtedy bol synergický efekt zčistenia tej vodnej priekopy, že tých 25 tisíc skalmetizovaného materiálu a sedimentu sa vyviezol na túto bielú jamu. Ale nikto nevie, aké chemické a fyzikálne procesy tam prebiehajú, aké ešte nejaké desiatky rokov prebiehať budú a čo z toho môže vzniknúť. To zase len tak na okraj. Čo sa týka samotnej skládky Bresty, musím urobiť taký krátky exkurs do minulosti. Skládka Cunín, ktorá bola pred už zavezením, ktorá patrí mestu a obciam, ktoré vytvorili kedysi takéto združenie miest a obcí na túto skládku, tak požiadalo Slovenský pôdny fond o parcelu ďalšiu na vybudovanie ďalšej kazety. Samozrejme, to by nerobilo mesto ani tie obce, ale už súkromný subjekt, lebo mesto už nemalo prostriedky na investovanie do podobnej aktivity. Ale mesto Kbely so svojím primátorom toto znemožnilo. Keď sme mali aj pracovné sedenia, tak trošku taká, by som povedal, zvláštna odpoveď, podľa mňa irelevantná, že sa mesto Kbely na čele so svojím primátorom bojí, že či sa to vôbec niekedy zrekultivuje. No keď sa robí ďalšia kazeta, tak by ani nepovolila ten ministerstvo životného prostredia so svojím orgánom na to určeným, to znamená inšpekcia ŽP, pokiaľ není zrekultivované, nemôže sa robiť ďalšia kazeta, asi toľko. Po viacerých kolách rozhovorov proste toto ostalo pase, tak sme sa museli zaujímať a starať, že čo ďalej, lebo už v minulosti tiež tam v tom bola politika, sa z Holíča vozil odpad, dnes si až do Bratislavy, v Bratislave, a ten rozdiel sa potom vykompenzovával z mestského rozpočtu, ano, to neprichádza do úvahy. Takže našiel sa v katastri mesta Holíč taký priestor, je to v tej rokline zvaná Bresty, robili sa tam geologické prieskumy a všetko možné, všelijaké odborné posudzovania, než konečne sa ten súhlas dal, aby sa tam vybudovala táto skládka, ktorá má kapacitu zhruba 190 tisíc kubíkov, je naprojektovaná na nejakých, pri súčasnom separovaní, na nejakých 25, možno 35 rokov, a ktorá spĺňa tie najprísnejšie kritériá environmentálne normy. Treba povedať, že tie skládky, ktoré tu fungujú, či už je to Mokrýha alebo Jablonica, sú pred uzavretím. Maximálne do 2 rokov budú mať tie obce a mesta, ktoré tam vyvážajú problém. Tak predpokladám, že tieto Bresty budú regionálna, ale určite v prvom rade musí byť táto skládka postačujúca pre potrie mesta Holíča tých, ktorí tam ten odpad teraz dávajú. Samozrejme, už pri projektovaní a posudzovaní
jak susedný kataster mesto Kbely už dalo vtedy negatívne stanovisko. A teraz prejde meritu veci. Zhruba pred pol rokom sme sa v meste rozhodli, že ubehla už doba zhruba 3-4 rokov, kedy treba robiť znovu nový územný plán, to znamená dodatky, pripomienky a tak ďalej, lebo tých podnetov od rôznych subjektov tam bolo veľa. Medzi nimi aj od štatutára spoločnosti, ktorá vlastní túto skládku, či by tam nemohla byť umiestnená kazeta na nebezpečný odpad. Áno. Iba táto otázka rozbehla celú túto diskusiu, čo je úplne normálne, keď sa čo si týka životného prostredia, environmentu, to je dnes háklivá téma a vzbudzuje úplne prirodzene záujem verejnosti, aby som povedal, aj taký negativistický záujem, čo je úplne prirodzené, normálne. Len nebolo k tomu ešte ani jedno odborné posudzovanie, nebolo k tomu žiadne verejné pripomienkovanie, čiže až keď toto všetko prebehne, tak môžeme robiť také či onaké rezultáty. Poďme k samotnej tej kazete. Aj v minulosti viselo na stránkach mesta žiadosti na nakladanie s nebezpečným odpadom, či už veľká firma, najväčší zamestnávateľ, ktorý sídli priamo v meste, alebo firma, ktorá sídli smerom na Senicu a tiež narába s tekutými nebezpečnými odpadmi. Pokiaľ viseli tieto požiadavky a žiadosti na pripomienkovanie verejné od týchto firiem, tak o to nikto nezavadil a pritom tá firma, ktorá veľká, leží priamo v meste, získala takto integrované povolenie na medziskládku nebezpečného odpadu, ktorý sa odtiaľ potom cez mesto vozí niekde na likvidáciu. Na čo sa týka tejto samotnej kazety, ten podnet vlastne bol vygenerovaný požiadavkami stavebníkov a stavebných firiem. Aj keď ten register tých nebezpečných odpadov je trošku širší, ale určite bude podliehať tomu odbornému a verejnému pripomienkovaniu. A treba si uvedomiť, že zhruba pred x rokmi, keď sa robila prvá veľká novela zákona o odpadovom hospodárstve alebo o odpadoch, tak do kategórie nebezpečných odpadov sa dostali bežné stavebné odpady, akými sú asfalt, eternit, azbest, rôzne izolačné materiály a tak ďalej a tak ďalej. A keď sa bavím o tých stavebných odpadoch, ktoré patria do tej kategórie nebezpečných, kde aj patria, povedzme, rôzne obaly od náterových, živicových farieb a od podobných, by som povedal, od podobnej chémie, ktorá sa používa bežne pri stavbe domu, áno, tak oni tak či tak sa zakomponujú do toho bežného odpadu, ktorý sa potom aj tak nachádza na tej skládke. Je veľmi zlé, keď je to v tej hlavnej kazete, ktorá má, vymýšľam si, hrúbku 100, a není to v tej kazete na ten nebezpečný odpad v úvodzovkách, ktorá má hrúbku 500. A úplne zlé je, keď sa tieto odpady, čo bohužiaľ býva často, nielen v Holíči, ale všade na Slovensku, nachádza v rôznych remískach, rôznych priekopách, v hájoch alebo v lese. To je úplne zlé. Ten odpad patrí niekde, kde sa má sústrediť a kde je s ním aj potom odborne nakladané. Takže dnes akýkoľvek stavebník, jedno či firma alebo súkromník, fyzická osoba, keď chce kolaudovať väčšiu či menšiu stavbu, musí vždy predložiť tomu stavebnému úradu aj potvrdenie, jak naložil s tým nebezpečným odpadom. A ten nebezpečný odpad, tieto stavebné odpady, musel buď likvidovať asi pri Považskej Bystrici, alebo už spomínaném Zohory pri Bratislave. Ano. Takže táto skládka, respektíve táto kazeta, by mala, pokiaľ bude, nikde není napísané, že bude, by mala slúžiť hlavne na tieto stavebné odpady, ktoré sú v kolónke nebezpečných. Vždy tento celý proces prebieha najprv tým odborným posudzovaním inštitúcií a úradov, ktoré sú na to určené, či už je to okresný úrad, ŽP, ministerstvo, ŽP, inšpekcia a tak ďalej a tak ďalej, verejným pripomienkovaním, ktoré prebehne tu v tejto dabačiarni. No a potom samozrejme aj
samotným schvalovacím procesom zastupiteľstva mesta Holíč. Čiže myslím si, ja som o tom presvedčený, že to nie je tak, ako to bolo prezentované. Budem úprimný, videl som tom politiku pred voľbami do vyšších územných celkov a ja môžem iba prehlásiť, že pokiaľ to dopadne dobre a bude všetky tie posudzovania, verejné pripomienkovanie, že budú pozitívne, tak potom s tým nemám problém. Ale ak náhle to nebude pozitívne, že bude viacej tých negatív, tak nikdy, keby aj poslanci schválili, také uznesenie určite nepodpíšem.